Nedávneho kempu volejbalovej reprezentácie Slovenska do 18 rokov starej Ľubovni sa zúčastnil aj prezident zväzu. Marek Rojko v rozhovore na kameru počiarkol najmä možnosť opätovne športovať. V prvom rade som rád, že tu opäť po tých všetkých ťažkých časoch pandemických sa môžeme v Ľubovni stretnúť, pretože pre nás je to tradičná bašta slovenského volejbalu. Nádeje Slovenska našli v športovej hale v starej Ľubovni i v nedalekých kúpeľoch Vyšné Ružbachy nad štandardné podmienky. Tento kemp si myslím, že je ešte potvrdením také naštandardnej spolupráce klubu a federácie. Ja môžem len poďakovať domácim za to, že ste všetci vytvorili podmienky aj za svoje finančné prostriedky, že tu dnes môžeme byť a myslím, že to družstvo oživí a je tá nová klíma a atmosféra tu, lebo sme dlhšie často neboli a navyše je tu množstvo reprezentantov z Ľubovne, ktorí sú v tomto výbere a to len potvrdilo tú naštandardnú spoluprácu. Až štyria hráči domáceho VKM Stará Ľubovňa sa v rámci kempu dostali do širšieho výberu reprezentácie. Aj to ukazuje na kvalitnú prácu s mládežou. Tak ja som rád, že okrem štyroch hráčov ešte aj trénera reprezentačného a to je, myslím si, že na menšie mesto na Slovensku a na tú tradíciu len potvrdením dobrej práce v mládeži, či už funkcionárov alebo trénerov a mňa to teší a vždy odtiaľ to vychádzali takí bojovní hráči zaujímaví s dobrou mentalitou. Staroľubovňanský VKM je na Slovensku zaradený medzi vybrané kluby v rámci systému centier talentovanej mládeže. Prináša to najmä finančný osoh. My máme systém v podstate takých štyroch kľúčových stredísk, ktoré v tom segmente talentované mládeže u nás fungujú. A to je Centrum centralizované prípravy v Trenčine a potom máme štyri projekty pri kluboch. A to v Ľubovni, v Svidníku, momentálne vo VKP a štvrtý sa rysuje v Prešove. Takže to sú tie najvyššie projekty talentované mládeže, ktoré financujeme cez štátne dotácie a cez federáciu. A spojitosti s mestom a s klubom to v podstate taký trojuholník zabezpečuje tie podmienky, ktoré musia byť v CTM-ku jedný z najlepších na Slovensku. Stará Ľubovňa patrí na Slovensku ku klubom s najvýraznejšou volejbalovou tradíciou. Nedokáže ale udržať najväčšie talenty a možno aj preto nehráva extraligu. Samozrejme, všetko súvisí aj s finančným zabezpečením.